Čujte ľudia, tu je Balack a môžete vidieť, že už hrajem Fortnite. Čaute. No a dneska je tu taký týpek, ktorý to už asi livol, lebo už našlatý, lebo ja som sa v kuse zabrtala do tohto železa a on nevedel, že tu na to ten, čo bol v minulej sezóne ten, jak sa volá, Rocket Run, tak, že on nevedel, že on to dokáže zničiť tú železnú stenu. A som v kuse tak trolil, on vedel, že oheň sa tú železnú stenu prejde, ale nie úplne. Takže ja som bol v strede, on ma nevedel zabiť. Ja som tam tancoval, všetko robil a on ma nezabil. No, takže ideme teraz si niečo zahrať a napríklad také duo kreatívy, no a keď budem mať zapnuté, tak sa vám ozvem. Tak ľudia, ja som v lobby a som sa tu zapol hru, ale ešte nie je zapnutá. Môžete mi uvidieť, že mám Battle Pass a dnes pôjdeme si zahrať solo z Roblox, či čo to mám zahrať, alebo už neviem. Tak, keď to budem zapnúť, sa vám ozvem. Čaute zatiaľ. No ľudia, ja som tu, počkajte. Nastavím, aby ste mali lepšiu grafiku. No, máme tomu. A ideme si padnúť niekde. Počkajte, ideme si. Prepačte. Aj. Hop. Takto. A ideme si niekde padnúť. Možno, že uvidíte aj dve časti, lebo väčšinou sa mi vypína kamera. Takže musíte uvidieť na tomto videu celý všetko. Ja vám to tak nastavím, aby ste všetko videli. Takže tak. No a máte aj celkom pekne. Takže idem na to. Ne, dorite, ja som sa na svojom červená. A tam na loot like. A prepáč, že som nenatočil ze Season 5-ky videa. Proste ani som veľmi nestíhal, ani sa mi nechcelo. Proste ako chápete to. SMGčko. Prepáčte tú grafiku, ale ja to nemôžem. Spaghet. Mám granáty. A som viečko neviem prečo ho nepoužil. Kamu, ty by mal hneď RPGčko. Ach joj, mal som s SMGčkom. Dobre, počkám na ďalšiu hru. Ja som v ďalšej hre. Ideme. Tak toto bude asi tryharder, podľa skinu. Tak nič, ideme. A bruxna, pán pozdelená, keďže ju mám v lejku, tak hrajeme. Takže ja teraz pán do mojej obľúbenej lokácie v tejto season, čo je Lonely Labs, alebo idem ešte do obľúbenejšej, a to je vikingská hra. To je moja najobľúbenejšia, potom je Lonely Log, potom mám ešte obľúbený Pleasant Park a také Lazy Links. A aj teraz mi hovoril o nejakej akéby skále a na tej skále je kameň. No a na kameni by mala byť 100% šanca získať zlatého skara. Ak je to pravda, tak mi napíšte to do komentárov alebo do ďalšieho videa niekde napíšte. Či to je fake alebo real. Chápete to? Preto tu nevidel nájsť ani jednu pampu a teraz tu mám dve zelené dokonca. Ja tomu... tam... Bum. No, moderný spôsob otvárania čestok. Takže ak sa vám to teraz niekedy stopne video, tak nebojte, nahrávam ešte jedno.
Tak ako pokračovanie tohto. A zahráme si ešte 1-2 kola. Dobre, tak to vezmem, tak. Yes. Radím vám, nikdy neberte taktikálku. Dneska ráno som s ňou hral zelenou a dával taký malý damage, že som ju mal chuť. Keďže som Epic Games, sa ju odstránim. Joj, ne! Aj, Doritin, taký dobrý loot. Ja tomu nechápem, tak zvyšili full damage. Takýto výšky by mi zostalo v minulej chapter aspoň 30 HP a neviem. Ja vám to strihnem a ukážeme si a pôjdeme do ďalšej hry. Sme v ďalšej hre a teraz neviem, no a o tej taktikálke neviem, či som vám to chcel dopovedal, ale dneska ráno som s ňou hral a som mal zelenú a do hlavy dávala na blízkosť 20 damage. Proste blbe tak, nenaviem taktikálky. Ideme, kde je to moja lokácia? Kde? Tak nepôjdem dneska tam, ale no túto hru tam, ale poviem tu naspoň mojej druhej obľúbenej lokácii a to je Lonely Log. Počkaj, kde je tá väža? Veď má byť tá väža veľká. Tam je. Už sa nevšimol, tam je. No dobre, ideme tam. A napíšte mi a povedzte mi aj, čo je podľa vás najhoršia vec v tejto chapter. Podľa mňa je to voda, akože má aj výhodu, že spomaľuje ľudí, ale spomaľuje aj vás a to je tá nevýhoda. Ja by som tú vodu chcel tak dať, aby bola jak v minulej chapter, kde ste mohli plávať v nej normálne a nie tu takto chodíte. Takto chodíte. Typek. Je dead. Dead. Asi na burgu, málo na beku. 3 česky tu na. To je mega dobré, Míška. Takže toto nepodkopávajte, lebo zomriete. Som to skúšala, som si dechol. Toto podkopať nebojte. Ale ja to nechcem podkopávať, lebo tu mám česku niekde. Hop. Padne z nej biga. Alebo mi nič, ale nič. Tak. Dám si hubičky. Máš toto. Hubičky si dám. A big shield. Dobre, ideme dole. Yes, big shield. Mám pocit, že niekde je typek. Taký. Akoby tu nie, mám taký pocit. Yes, big shield. Ja hrem buildy vlastne. No čo som vravil, že mám pocit, že je tu typek. Aj tu je. Kam môj aim na hovno. Joj, kam, SMGčko. Šťastie som po mne strieľal s tým semkou, lebo by som už dead. Dobre, tak a tak. Dúfam, že nebol v tom baráku. A keby mi padne moja pamba, budem rád. Alebo tak, alebo zelená to tá MK. Taktikálka tu už neberem nikdy.
Tu M-ka sýva, asi to bol typek. Nevedia chodiť normálne cez dvere. Aj toto robia doma. Je štvrtkolka, konečne. Som ho našiel. Yes. Ja. Hneď prvá jazda, som sa vykočil. Akože nie prvá jazda, ale prvá jazda v North Battle Royale na nej. Jazmenička, ale... A čo mi padlo? Ja som vám pixel teraz. A vezmem semičko. Počkať. Na chvíľku, ľudia. Dobre, tak. Aby ste lepšie videli, lebo som málo ako svetlo nastavené, lebo mám 5%, joj. Tak, musíme rýchlo to ukončiť. Toto bude posledná hra, ľudia. Ja si zapnem ultra šetrenie batérie. Tak. Mal by som mať zapnutý. Hop, a ideme. Musíme tak... Nie, ja som debil, som zbral tie miničko, čo nám boli. Musíme nájsť týpka, dobrého týpka, aby ma mohol... Joj, kde tu idem, kamo? Musím ísť do zóny. Česká. Tu máme modrá pampa. Yes, kamo, modrá jemka. Kde je zóna? Ďaleko nie. No ľudia, dlho toto video už neuvidíte, takže ak ho chcete uvidieť celé, musím nájsť takého týpka, ktorý vám musel zabiť. A žiadného týpka tu nevidím. Musíme z týpka, nech ma zabije. Nejak som sa zabiť na full. Chvíľu tu možno. Dobro. Keď nechcem, aby som zomrel, tak v typkoch niekde, ale keď chcem mať v typkoch, tak sú, no, keď nechcem, aby to boli typci, sú všade, ale keď nechcem, keď ich chcem, nie sú nikde. Stealther? Niečo takéto podobné aj vám, lebo mne v kuse. Čo tu je jednotka? Lopta, jupi! Nechápem. Prvý deň, nový season. Nie! Dobre. Čo je taký typek? Tam počujem strelby, tak idem tam. No mám 4%, to by mi ešte malo na chvíľku vystačiť. Kde sú typci? Dobre, to nebudú. Neviem. Tu na nový template. To má tu template. Ale sa dofajtili. Tu sú. Počkám, kým sa dofajtia, lebo nie som taký debil. Dobre, tak. Nič. Hop, daj jeden. Hop. Kámo, tu máš typek jak krivý aim. No ja to roku mám krivý, ale nie taký jak ty. Čau, jakž to mal typek, tak si ho zoberiem. Hop, hop, a ideme do zóny. Viem, že mám airdrop tam, ale nejdem po neho. Alebo môžem, lebo sa budú tam typci, alebo a ideme sa na to máš. Počkať, je košík rýchlejší ako normálne chodenie? Ne. No, položím na chvíľku sa baví, keď už nebude mesiac.
Nejakého dobrého typka, už si chcem zahrať, netmavým boťou. Je taký normálny typek, ale sa tu nudím. Však som už nahrať takého typka. Ja už budem aspoň 21 level, aspoň to. A ľudia, možno dneska vám natočím aj Minecraft, keď sa mi nabije mobil. No 3%. Kde je taký typek, kámo? No tam je typek. Idem za ním. Kámo, what? Chápete to? Počkajte, takéto výšky vám to nič neubralo. Proste nejaké skoky vám neuberú nič. A dáke, hej. Tomu nechápem. Dobre, môžem strieľať, aby vedel, že im poňom, tam je. Bum, no poď typek, poď si po mňa, hop. Tak to je bočor. Bum. Čo tu máme? Ja si teraz to robím tak. A jem na typkom. Dákým. Tu mám na lútorejku, bude veľa ľudí určite. Ale rýchlo. Som na nejakého profi hráča, už ma to nebaví. What? Tá diera, akože sama sa vynoril Kevin? Veď minulú sezónu tu Kevin akože nič nerobil. Ani sa nepotuloval. Aspoň ja som ho nevidel. Trošku ho. Kámo, tipsy, kde sú takí tipsy? Už vidím typko, kým za nimi. Som sa iba stalo, že tu bol typek. Nie. Tu je. No, poď, typek. No poď. No poď, kámo, aký máš krivý. Joj. Nič, ja som chcel zomrieť. Som ubekala, tak nič. Takže ľudia, toto je koniec tohto videa, ja sa s vami lúčim. Možno by som aj dal win len, kebyže ma neuháňajú percentá. Ale tak nič. Tak. Čaute, uvidíme sa možno dnešného videa. Bye bye.